Keby si neodrezala ruku, ale vypichla oko, tak aj to oko by pravdepodobne našli. Mám s tým takú skúsenosť ja. Keď nám raz prišli dvaja robotníci s jedným majstrom zvárať trubky plynové do gamatiek a ten majster bol taký tučný, dýchavičný a vidno bolo, že pravdepodobne trpí aj má slabšie srdce. A keď už boli trubky zvárené, tak chceli to mydlovou vodou tie zváry skontrolovať, že či neuniká náhodou plyn a potrebovali štetec. A my sme mali štetce v zásuvke v písacom stole. Majster stál nado mnou, ja som otvorila zásuvku, hľadám ten štetec a v tom, tej zásuvke sme mali otvorenú škatulku. Môj muž si totiž vypichol oko, keď bol chlapec. A mal tam 6 rezervných očí. V tej otvorenej škatulke a teraz ten majster stál a keď to uvidel, zrazu tak zaspätkoval, chytil sa za srdce a sadol si. A ten robotník sa opýta, a čo si zas videl? A on povedal, keď ti povím, neuveríš. Tak ako musí to byť šok, nie? Že máš pekne 6 očí tam. Keby 7 nepoviem.